Predškolské obdobie je charakteristické prípravou detí na školské povinnosti. Práve v tomto čase sa niektorí predškoláci vybrali na exkurziu základných škôl. Ich zvedavosť a očakávania boli veľké. Žiaci materskej školy Komenského navštevovali v rámci svojej predprípravy základné školy v Námestove. Nakoľko sa blíži čas zápisu do prvého ročníka základnej školy, tak deti z materskej školy Komenského v Námestove sa rozhodli, že navštívia prvákov v základnej škole, že sa oboznámia s prostredím, s učiteľkami v základnej škole. Predškolské obdobie je dôležité v živote malého dieťaťa. Spája sa s prípravou na školský život a povinnosti. Deti v tomto období získavajú základné poznatky hravou formou a rozvíjajú aj svoje manuálne zručnosti. Predškolské obdobie je vlastne obdobím, keď sa deti pripravujú na zápis a vstup do základnej školy. A tým, že sa navštevujú a v škôlke sa často rozpráva o základnej škole, tým sa vlastne odbúráva stres a deti sa na školu tešia. Ja ako učiteľka prvého ročníka veľmi vítam túto spoluprácu so materskou školou, pretože žiaci, ktorí navštevujú materskú školu, majú lepšiu slovnú zásobu, majú lepšie sú pripravení na vstup do kolektívu, prispôsobenie, adaptácia v triede. Školáci im s radosťou ukázali svoje knihy či tašky. Mali predškoláci si vyskúšali sedenie za lavicou a písanie na tabuľu. Nechybali ani básničky a pesničky. Deti nás privítali krásne básničkami, pesničkami, darčekom, pohostením. Deti zo materskej školy si mohli sadnúť do lavíc, vyskúšať si, ako to je. Mohli si pozrieť šlabikár, písanky, matematiku. A samozrejme, že prekvapili aj prvákov, že už veľa písmeniek poznajú, čísla poznajú. A tešia sa na zápis. Mne páčilo to spievanie. Ja sa veľmi teším do školy. Mne sa najviac páčilo, keď sme spievali pesničku. Oboznamovanie sa s priestormi školy, ako aj praktické ukážky, tak pomôžu deťom pri ich adaptácii sa na nové prostredie. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.